Jahodový sneh. Raz v zime jeden človek išiel cez pole a tam bol sneh. Zrazu sa mu niečo zablíslo pred očami a zbadal vo vzduchu takú dieru. Vošiel do nej a prešiel cez taký čudný vesmír. Prechádzal cez takú dlhú trubicu, ktorú zvonka nebolo vidieť. Zrazu sa zakončila a znútra ju bolo vidieť. A zvonka nie. Tá diera ho postrčila a on spadol na jednu maličkú planétu. Asi takú ako Česko a Slovensko dokopy. Padal, až kým nespadol do jedného snehu. Ten bol taký červenkastý. Teraz sa čuduje, prečo je taký červený a potom sa zamyslí, či by to mohol obliznúť. Dá si toho troška na prst a oblizne to. Bol to taký šťavnatý a sladký sneh. Vykročil. Chcel sa pozrieť, čo je za tým vysokým kopcom. Lezie naň, až kým naň nevylezie. A potom zbadá, že za takým strašným, huňatým snehovým kopcom je zrazu púšť. Dann würde ich nicht immer an dich denken müssen. Dann würden sich eben zwei andere küssen. Ale to sa mu iba zdalo, lebo tam zas sú iba samé snehové kopce. Asi za 98 kopcami sa mu marilo svetielko, ktoré ale bolo aj pravdivé. Keďže za ním chcel ísť, tak si skrátil cestu a išiel pomedzi kopce. Keď tam došiel, zbadal asi 15 domové mestečko. Ale to mestečko nebolo pravdivé, iba to svetlo. Keď sa na to svetlo prizrel bližšie, zistil, že je červené. Hrabal sa tam pod ten jahodový sneh a tam zbadal, že by sa tam zadusil, tak radšej vyliezol hore. Ešte si dal toho snehu na posilnenie. V tom zbadal pred sebou dáke nejaké omrvinky, išiel po nich a cestou si ich zbieral. Cestou sa mu asi 50 krát blíslo pred očami. Posledný krát sa mu voľačo blíslo pred očami a zjavil sa pred ním vchod na zemeguľu. Zistil, že so sebou má jednu kapsu. Zobral ju a nabral so sebou jahodového snehu. Potom zaliezol za kopec a potom rýchlo vzlietol, lebo ho vsala tá diera. Pristál ešte v tej diere a bežal na zemeguľu. Keď ho vypľula tá diera, tak spadol rovno do kúpaliska, lebo už bolo leto. Len, že sa mu neroztopil jahodový sneh v kapse. Stihol si ho vo vzduchu, kým čľupol do vody, zjesť. Ich bin eigentlich für die Straßenmusik. Mir würde ohne diese jungen Musikanten einfach etwas fehlen. Es wäre doch traurig, wenn die Leute nur noch für die Arbeit oder fürs Einkaufen in die Stadtmitte kommen würden. Aber ich kann die Geschäftsleute auch verstehen.